Vítam ťa pri ďalšom BioFit videu, tentokrát sa spoločne pozrieme na temné stránky body positivity a takisto druhá stránka mince je extrémne fitness, čiže čo so sebou tieto extrémy prinášajú, obidve skupiny a ako môžeš zistiť, že či spadáš do jednej alebo druhej kategórie, po prípade, že ako si udržať tú zdravú vyváženosť, ten zdravý stred. Iba chcem podotknúť, že toto nie je vôbec žiadny body shaming ani nič podobné, ani to nemá mať tento charakter. Skôr chcem rozprávať o príbehoch ľudí, ktorí boli v jednej skupine aj v druhej skupine extrémov a čo to za sebou prinieslo a ty si z toho môžeš potom zobrať samozrejme pre seba tie informácie, ktoré potrebuješ. Čo sa týka body positivity, tak som vybral príbeh Brittany Sauer, ktorá je tiktokerka, bola tiktokerka, pretože žiaľ už zomrela vo veku 28 rokov. A toto je konkrétne článok z dailymail.co.uk, kde som vypichol vlastne tie texty, ktoré sú prekladané Google Translatorom, takže pokiaľ ti nedáva úplne zmysel tá veta, tak je to kvôli tomu. Čiže prečítam pár vecí. Bola to hviezda sociálnych médií s váhou 145 kg, čo teda nie je úplne správny preklad, pretože keď som si pozrel originál, tak to bolo, že 31 stones, čo sú teda americké metriky, a to znamená, že je to skoro 200 kg. Čiže tá baba mala skoro 200 kg, ktorá často zverejňovala vyzývavo body pozitívny obsah o tom, ako sa cíti sexy. V určitých outfitoch so šokujúcou úprimnosťou priznala v tom poslednom videu, že si zničila život jedlom a prejedaním sa. By the way, toto bolo to video, ktoré som našiel, ja pustím len kúsok. I ruined my life with food, binge eating, and lack of self-care. And I'm hoping that it's not too late for me this time. Čo je dosť smutné video, pretože asi týždeň na to zomrela. Ona tam hovorí teda, že dúfa, že to nie je neskoro, že veľmi veľa času travila prejedaním sa a že dúfa, že to teda nie je neskoro. Brittany bola 2 roky prakticky väzenkou vo vlastnom dome, alebo dome asi, neviem či tele, ale asi dome. Bojovala s cukrovkou druhého typu, s opakovanými záchvatmi kožnej infekcie, celulitidy. Celulitida teda nie je príznak nadvahy alebo obezity, samozrejme to môžu mať aj mladé baby a netreba si z toho robiť nejakú strašnú hlavu, skôr tá cukrovka druhého typu je samozrejme horší príznak. Čo jej vlastne spôsobilo výrastok v páne s hmotnosťou viac ako 2 stóny, čo sú teda asi 12 kg, čo je teda extrém. Dokonca bola nútená požiadať niekoho iného, aby jej ostrihal nechty na nohách, pretože príliš sa pri tom zadýchavala. Napriek tomu zúfalo dúfala, že ešte nie je neskoro zachrániť sa. Jej slova sú, že bojím sa, že skončím na zlom mieste, z ktorého sa moje telo už nedokáže zotaviť. Povedala svojim 500 000 sledovateľov na TikToku. Chcem, aby ste vedeli, že to nestojí za to. Jedlo nestojí za váš život. Čo je dosť akože silný odkaz, si myslím. Do týždňa, ako som hovoril, žiaľ zomrela. Jej smrť upriamuje pozornosť na kontroverzné hnutne za pozitívny pohľad na telo a akceptáciu tuku, ktoré zaviedli Británii a milióny zraniteľných ľudí, ako je ona, do slepej uličky. V poslednom 10-ročí sa mimoriadne rozšíril ústredný argument, že byť obezitný nemusí nutne znamenať niečo nezdravé. Inými slovami, môžete byť tučný a zároveň fit. Ja nie som vôbec za body shaming, ani za osmiešňovanie ľudí, ani za hanobenie ľudí, za váhu a podobne. Sám som kedysi mal nadváhu a áno, bol som občas frustrovaný ako online coach z toho, že niektorí ľudia kašľú na to, ako vyzerajú, ale je to ich zodpovednosť, je to ich starosť. Pokiaľ chcú tak žiť, tak je to ich rozhodnutie, žiaľ, ponesú si za sebou následky. Ja tieto veci robím kvôli tomu, aby som sa snažil otvoriť tým ľuďom oči a možno ich priviedol k tomu a motivoval ich, inšpiroval ich a podobne. To je jediné, čo môžem urobiť, nič iné. Ale to, že niekto bude šejmovať, očierňovať, zosmiešňovať a podobne ľudí, nemyslím si, že to je v poriadku. Filozofia značkového zdravia v každej veľkosti Hays
má v jadre chválihodné ciele. Jej cieľom je čeliť multimiliardovému priemyslu s dietami, ktorý má zlú bilanciu, pokiaľ ide o dlhodobé a udržateľné chudnutie a pôsobiť ako protilátka proti stigme, s ktorou sa stretávajú ľudia zápasiaci s nadváhou. S tým úplne súhlasím, to je super myšlienka, len problém je, že pokiaľ sa to dostane zase do rúk niektorých ľudí, ktorí sú, ja neviem, extrémni, alebo proste dokážu tú myšlienku prekrútiť a úplne z nej vypluje to, že namiesto toho, čo som teraz prečítal, čiže aby sa tí ľudia nehanobili a podobne, tak to ide do extrémov a teraz, že sa budeme tešiť, že sme obezní a je to úplne v poriadku. Čiže toto je vlastne tá ako keby tienistá stránka, ktorá sa s tým nesie. Dokonca americké vydavateľstvo Cosmopolitan bolo kritizované za zverejnenie obálok s nadváhou v jogových pozíciách pod titulkom Toto je zdravé. V rámci snahy spochybniť stereotypy o krase zverejnili americkú modelku nadvahy Tess Holiday s výškou 173 cm a hmotnosťou 136 kg. Toto 136 kg podľa mňa zase bude zlý preklad, myslím si, že ona bude mať viacej, ale znovu dostávame sa k tomu, že nehanobiť, nezosmiešňovať. A zase druhý extrém je, že chváliť a je to super a neviem čo všetko. Čiže je medzi tým strašne tenká čiara a myslím si, že netreba robiť akože naozaj niekoho nad nimi, to je jedna vec, a druhá vec, že zosmiešňovať ich a podobne. Skôr, pokiaľ mám tú vedomosť, tak sa im snažím pomôcť, ale to, že či príjmu tú pomoc, tak to je samozrejme potom v rukách tých druhých ľudí, ktorí teda o tú pomoc buď stoja alebo nestoja. Dobre, poďme sa pozrieť na druhú stránku mince a tým je vlastne tento kulturista Andreas Munzer. Pokiaľ ti to meno nie je známe, je to v poriadku, pretože ani mne moc nebolo. Je to profesionálny kulturista z Rakúska, ktorý sa dožil 31 rokov. Mal ako idol Arnolda Schwarzeneggera, snažil sa ho napodobniť, stretol sa s ním napríklad počas súťaže v 96., čiže v rovnakom roku, v ktorom potom zomrel. Bral anabolické steroidy, samozrejme toto nie je prirodzené pre telo. Každý, kto trošku rozmýšľa, tak vie, že toto nie je z kuracích ceciek. Hej. Čiže bral anabolické steroidy, diuretika, čiže aby mal čo najmenej vody, teda na odvodnenie. A po mesiacoch bolesti žalúdka bol Munzer, to je jeho smrť, alebo teda ako k tomu prišlo, v 96. prijatý do nemocnice. Rozhodli sa, že ho budú operovať, aby zastavili krvácanie do žalúdka, ale krátko na tomu zlyhali pečeň obličky. Jeho telo bolo v takom stave, že nemohol prijať transfúziu krvi a tým pádom mu zlyhalo viacero orgánov. Medzi špecifické nálezy z pitvy patrila extrémne svalnatá postava, takmer úplná absencia podkožného tuku, čiže nejaký tuk je v poriadku a mal tam nejaké početné nádory, sveknuté semeníky, hypertrofia srdca, že jeho srdce vážilo 636 gramov, čo je asi o dvakrát viacej, jak štandardne váži srdce. By the way, tá jeho smrť, alebo tie nálezy tej pitvy sa trošku nezhodujú s iným článkom, ktorý som našiel tu na IBC News, že sa to nepodarilo potvrdiť, čiže tá Wikipedia ako keby sa s týmto možno trošku hádá. Pokiaľ máte nejaké ďalšie informácie o tom, že ako naozaj Munzer zomrel, tak môžete to napísať do komentára. V každom prípade skúste byť prosím vás naozaj faktický, ja som sa k tomu snažil dopatrať. V každom prípade mal takmer 0% telesného tuku, odborníci tvrdia, že malé množstvo telesného tuku mohlo urýchliť jeho smrť, pretože napríklad Carol Garberová, teda profesorka pohybových vied na Kolumbijskej univerzite v New Yorku, hovorí, že telesný tuk potrebujete pre bunkové fungovanie, využívanie energie a na výplň kĺbov a orgánov, čiže nejaký tuk je samozrejme v norme, čo hovorím samozrejme aj ja, pretože tam prebieha aj imunitný systém, alebo teda látková výmena a tak ďalej, čiže nejaký tuk je úplne v poriadku. A koľko toho tuku to vlastne, poďme sa pozrieť na ten normál. No ešte predtým, ako sa pozrieme na tie parametre, ktoré sú kvázi normálne, ako ich môžu zistiť a podobne, tak sa môžeme zamyslieť spoločne k tomu, že čo týchto ľudí viedlo k tomu,
môžeš napísať samozrejme svoj názor do komentu, ja som sa to snažil nejako rozobrať vo svojej vlastnej hlave a myslím si, že je to tak, že keď sa z nejakej vášne stane závislosť, napríklad v prípade toho Munsera, hej, v prípade tej Británii to mohlo byť ešte ako keby umocnené érou sociálnych sietí, pretože my ako keby sme závislí na spoločenskej akceptácii, kedysi sme museli byť súčasťou nejakej spoločnosti, keby sme boli sami, tak by sme neprežili. Čiže my sme naozaj, náš človečí druh je závislý od druhých ľudí, čiže pokiaľ nás potlapkajú po pleci, pochvália nás a podobne. V súčasnosti na sociálnych sieťach sú to vlastne lajky, zhliadnutia, follows a podobne, ktoré nám rašujú dopamín do takých extrémnych výšok, čo naša hlava ešte nebola schopná vlastne vstrebať aktuálne, pretože nie sme uspôsobení na to, aby sme dostávali toľko lajkov, toľko follows. Nemalo by s nami súhlasiť až toľko ľudí. Nie sme proste na to uspôsobení, hej, dostávame z toho obrovský dopamin rush a tým pádom sa stávame závislí na tom. Ale v prípade toho Munsera to bolo ešte bez sociálnych sietí, čiže on zomrel v tom 96., takže skôr si myslím, že je to naozaj súčasťou ako keby našej hlavy, to akým spôsobom rozoberáme tie veci. A častokrát je to práve problém, že my ako keby tú hlavu ani neriešime. Ale skôr ako si rozoberieme ešte nejaké otázky, ktoré nás môžu priviesť na tú správnu cestu, tak sa porozprávame o tom, že aké sú tie zdravé hodnoty, čiže na ktoré sa môžeme sústrediť. Napríklad také, že ideálne percento tuku, toto je z American Journal of Clinical Nutrition, čiže vybere si svoj range veku, ktorý máš aktuálne, či si muž alebo žena, a toto sú vlastne hodnoty normálneho percenta tuku. Pokiaľ ideš na nejaký InBody prístroj a podobne, tak tam zistíš, aké je tvoje aktuálne percento tuku. Ďalším z takých hlavných parametrov, ktorý sa používa, že či si v rámci normálneho rangeu, čiže nejaké normálnej mierky, alebo či máš podvýživu, nadvahu a podobne, tak to je BMIčko. Asi to poznáš, vypočítava sa tak, že je to hmotnosť kilogramoch lomeno výška v metroch, krát výška v metroch, a tie range alebo tie mierky sú následovné, že keď máš 18,5, tak sa považuje za podvyživeného, pokiaľ máš 18,5 až 24,9, tak máš zdravú hmotnosť, 25 až 29,9 máš nadváhu a v prípade nad 30 sa považuje ten človek za obézneho človeka. Limit toho BMIčka je v prípade niektorých ľudí, čiže pokiaľ má niekto vyššiu váhu kvôli tomu, pretože má viacej svalstva, ako v prípade kulturistov alebo vysokovýkonných športovcov, ktorí majú tú masu svalstva väčšiu ako bežný človek, tak samozrejme tam to BMIčko vyskočí vyššie, čiže toto sú ľudia, ktorí ako keby na nich nebude fungovať samozrejme to BMIčko, hej, čiže vysokovýkonní športovci, kulturisti alebo spierači, tehotné ženy, logicky, pretože majú tam plod, majú tam vodu a tak ďalej. Ľudia s telesným postihnutím, osoby mladšie ako 18 rokov a potom sú to nejakí ľudia z rôznych etnických skupín. Čiže BMIčko si môžeš zobrať takisto, pokiaľ sa na teba samozrejme nesťahujú tieto skupiny, tak si môžeš zobrať okrem toho percenta, čo som spomínal, aj svoje BMIčko. Alebo si môžeš zobrať takisto aj svoj pás v centimetroch. Čiže pokiaľ si dospelá žena a tvoj obvod pása je nižší ako 80 cm, tak si safe, si v pohode. Pokiaľ je to viac, tak máš nadvahu. Pokiaľ je viac v tvojom páse ako 88 cm, tak je tam riziko obezity prvého alebo druhého stupňa. V prípade, ak je to muž, tak je to pod 94 cm, je zdravá hodnota, nad 94 cm je to nadváha a v prípade nad 102 cm je to zase riziko obezity prvého alebo druhého stupňa. Znovu sú tu nejaké obmedzenia, čiže deti, tehotné ženy, ľudia so zdravotným problémom, pri ktorom majú teda zväčšené brucho, ľudia z určitého neeurópskeho prostredia. Okay? Čiže vieš zobrať niekoľko tých parametrov, a buď všetky tri, ktoré som možno spomínal, urobiť si z toho nejaký prehľad a budeš vedieť, že ako si na tom ty.
No čísla sú jedna vec, druhá vec je nejaké nastavenie všeobecne, lebo veľa ľudí možno aj vie, že plus minus, kde by sa malo hýbať, ale nevie úplne ako sa tam dostať. Tak skúsi odpovedať na týchto pár otázok, ktoré si teraz preberieme a skús na ne odpovedať, že ako si na tom ty a úprimne odpovedať, čiže koľko času tráviš sám so sebou. A tým teraz nemyslím len, že musíš byť akurát v takomto sede a môžeš byť na prechádzke, ale bez nejakých AirPodov, bez podcastov, bez audiokníh, bez telky, bez telefónu a tak ďalej, koľko dokážeš tráviť času sám so sebou. Je to strašne dôležité na to, aby sme dokázali vôbec vnímať nejaké naše vlastné potreby nášho vlastného tela. Tá hlava a to telo si vždy nájde spôsob, ako nám prejaviť, že niečo nie je v poriadku. Pokiaľ to počúvať nebudeme, tak nás to bude budiť zo spánku. Napríklad, hej, že máme v hlave nejakú vec, ktorú potrebujeme poriešiť, tak pokiaľ si na to nenájdeme čas cez deň, tak nás to bude budiť v noci. Pokiaľ to budeme potlačať liekmi, tak si to nájde cez nejakú chorobu. Takže si daj na to bacha. A ďalšia otázka, ktorú si vieš dať napríklad, že čo robíš pre svoju životosprávu? Pre spánok, stravu, pohyb, psychika, cvičenie. Pokiaľ si v rámci tej zdravej miery, v rámci tých 3 parametrov, ktoré som možno spomínal predtým, a robíš pre svoju životosprávu maximum, tak buď úplne v pohode. Nepotrebuješ vyzerať ako muncer, ani sa nepotrebuješ viesť tým smerom. Ale pokiaľ vieš, že ti zlyhávajú niektoré veci ohľadne týchto skupín, čiže ohľadne svojej životosprávy a asi v červených číslach, tak vieš, máš indikátor toho, že potrebuješ niečo zmeniť. Ideálne je samozrejme, pokiaľ na tom začneš možno pracovať, pokiaľ vieš, že to nie je v tvojich sílach, tak si na to prísť odborníka, nie je to vôbec hanba. Posledná otázka, že kde sa aktuálne nachádzaš ty. Pokiaľ si v červených číslach tých parametrov, ktoré som spomínal, ale stále sa budeš búchať do hrude s tým, že body positivity a všetko super a sexy am know it, tak si dávaj bacha, lebo ideš s iným smerom. Pokiaľ je to zasa opačná strana mince, čiže robíš všetko na maximum a hrotíš veci do maxima ohľadne tej estetiky a znovu sexy and I know it, čiže si nejakým spôsobom proste snažíš ukolebať to svoje ego, tak si tiež dávaj bacha, lebo si zase na tej opačnej strane. Čiže úplne ideálne, pokiaľ žiješ ten život, pokiaľ si v normálnych číslach a normálnosť je strašne subjektívny pojem, samozrejme, ja to vnímam, ale máme na to proste dáta tie, ktoré som spomínal predtým. Čiže nezabudni prosím ťa na tieto veci. Zdravie je viac ako nejaká estetika. Ja viem, všetci chceme vyzerať dobre a ja chcem vyzerať dobre, ale nemôžeme ako keby zostať otrokmi tej estetiky, že teraz budem robiť všetko preto, aby som vyzeral čo najlepšie. To nie je zdravé. To nie je zdravé. Vyváženosť je viac ako extrém. Hej? Dúfam, že aj dnešným videom alebo príkladmi som ti ukázal, že tie extrémy nie sú v poriadku. Čiže vyváženosť je vždy viac ako extrém. Prosím ťa, pokiaľ si niečo zobral z tohto videa, tak som strašne rád, pokiaľ ti dalo nejaký zmysel, poprípade vieš o niekom, komu by to mohlo pomôcť, tak to samozrejme skús okomentovať, zdieľať a podobne, aby sa to video dostalo čo najďalej. Mne teraz nejde o nejaké čísla. Už ma to nesere. Kedysi ma to sralo, že nemám toľko čísiel, aktuálne ma to nesere. Tieto veci robím hlavne kvôli tomu, zo svojho pracovného voľnočasových aktivít kvôli tomu, aby sa to dostalo čo najväčšiemu spektru ľudí, aby to nejakým spôsobom pomohlo tým ľuďom. Čiže pokiaľ tomu dopomôžeš aj ty, budem rád a v každom prípade držím ti palce na tej tvojej ceste za zdravou životosprávou a pokiaľ budeš potrebovať, tak sa samozrejme obráť na nejakého odborníka. Pokiaľ si na tej zdravej strane spektra, tak ti gratulujem a my sa budeme vidieť pri ďalšom videu. Maj sa krásne. Čau.